Ja vás vítam u nového videjka. Teraz je to tretí diel. Ak som ešte všimnúť, tak sme tu, kde som dokopal v druhej časti, samozrejme to nevidel druhú časť, si ju môže rovno pozrieť. No a dnes na túto časť by som chcel dať, že toto by sme mohli pretvoriť, vidíte, už som začal robiť s týmto mechovým blokom. A v tejto častke máme pár vecí. Takže najprv by som to mohol všetko aj odkopať. Toto všetko. Takže my ideme na to. Tak, máme trošku odkopaného už a môžeme pokračovať. Tak, a presúvame sa na túto druhú časť. Tak, máme aj už druhú časť vykopanú a teraz by sme to mohli zaplniť týmto machom. Počkaj, vlastne, toto by sme rovno aj položiť už, keď sme pri tom. Tak. A teraz môžeme ísť pokladať. A samozrejme najprv uhneme celým to a dáme toto sem. Tak, a ideme na to. Tak, prvú polku už máme, teraz stačí zaplniť tú druhú. Tak, máme aj druhú časť zaplnenú a toto by sme mohli dať akože z toho šplhá hore. Tak, máme to tu a vypadá to tak a môžeme rovno pokládať, začať. Takže to nestačilo. Tak a môžeme ísť teda naťažiť ďalší mech. Tak, máme to tu konečne hotové. Vidíte, toto som nahradil tak cobblestone. Tak a môžeme začať pokladať aj veci. Lenže ja som si zabudol veci aj v truhle. Takže si ich dám. Tak a prvou vecou by sme mohli začať týmito stromčekmi. Dám sem. A ďalšie by mohli sem. Sem pri stenu. Tuto na druhú stranu. Sem. Sem dáme 2. Sem 1. A týchto mám 16, takže tento by som dal sem. To by som dal, až to pôjde sem. Takže to nejde. Takže dáme sem. Teta sem. Tak, teraz je rád na kvetiny. Toto by som dal sem hore. Toto dáme sem. Ďalšiu sem. Toto pôjde sem. A posledná pôjde sem. Tak. A toto je koniec videjka. Dajte 5 lajkov pre 4. diel. Mňa to moc poteší. Nezabudnite zdieľať kamarátov, napíšte komentár. A čaute.